ešte skôr ako pôjdem ďalej, chcel by som vás povzbudiť k tomu. Neviem, nemám to zrátane, koľko už je to tých častí tejto série, ale je dobré, ak ste neboli, ak ste chýbali, aby ste si to vypočuli všetko. Lebo ešte raz hovorím, každé Božie slovo, každá Božia pravda, ktorá k nám prichádza, prichádza k nám po kúskoch a vytvára takú mozaiku. A viete, že keď vám chýba niečo z mozaiky, tak potom to nie je úplné. Blížia sa Vianoce a zvykli sme ešte, keď boli deti malé, im kupovať rôzne tie puzzle, že? A tam vlastne, keď ti niečo chýba, tak nevidíš potom ten obraz. Celkový taký, aký mal byť. Takže nech ten obraz máme. Ja som rád, ak si ho vypočuje aj niekto iný, ale toto slovo je pre nás, pre náš zbor, pre tých, ktorí patríme tu, do tohto zboru. A je to Božia vôľa, aby sme o tom hovorili. Ja verím, že je Božia vôľa, aby sme o tom hovorili. A neznamená to, že už nikdy viac o tom nebudeme hovoriť, ale verím, že teraz je ten čas, keď o tom máme hovoriť. Takže pokračujeme v tej sérii. Ako sme už čítali v tých úvodných veršoch, tie nebezpečné časy sú práve v tom, že ľudia totiž budú. A teraz je tam taký list a zoznam tých ľudských vlastností, ktoré stále viac a viac budú viditeľné. Stále viac a viac sa s nimi budeme stretať. Viete, neznamená to, že nikdy takto ľudia sa nesprávali, že nikdy takto ľudia neboli. Ale bude sa to stále zväčšovať. Pretože Pán Ježiš hovoril, že v tých posledných dňoch, v tých posledných časoch sa rozmnoží neprávosť. Ale tiež varuje, že tým, že sa rozmnoží neprávosť, to znamená, že sa zväčší, že tá neprávosť bola, ale ešte sa zväčší. Ale ďalej on pokračuje, že a preto, že sa toto rozmnoží, preto, že takéto nebezpečenstvo tu bude, zasiahne to aj mnohých veriacich a mnohých srdcia ochladnú. Mnohých viera bude dotknutá, preto, že si nedávali pozor. A preto my sa tešíme, že tu môžeme byť takto spolu, ale nie je to o tom, že posedíme si, porozprávajme sa a pôjdeme domov. My chceme naozaj mať úžitok z toho, čo k nám znieje. To Božie slovo nám znieje preto, aby sme sa nad ním zamysleli a aby sme poznali to nebezpečenstvo. A hovorili sme o mnohých veciach, teda ten, kto si nevypočul, vypočujte si to, povzbudzujem vás. A dnes by som chcel hovoriť o nezdržanlivosti. Ľudia budú totiž nezdržanliví. Aký je to nezdržanlivý človek? Opäť, viete, je dobre vždy sa pozrieť na to slovo, na to konkrétne slovo, ktoré je tam použité. A to slovo, ktoré je tam použité, nezdržanlivý, grécky je to akrates, a to znamená, je to človek bez seba kontroly, bez seba ovládania. Ale iné je tu niečo zaujímavé na tom, že iný preklad, alebo doslovný preklad, znamená, že to je slabý a bezmocný človek. Pretože to slovo vychádza z koreňa kratos, a kratos je sila, moc, vitalita, energia. A akrates, to A je tam ako anti, to je ako proti, klad toho. Takže čo to znamená? Znamená to, že človek bez seba kontroly, človek bez seba ovládania, človek, ktorý je nezdržanlivý, je vlastne slabý. Je vlastne bezmocný. A preto sa nevie proste ovládať. Nevie tie veci, ktoré prichádzajú do života, do jeho života ovládnuť. A zvlášť, keď hovoríme o hriechu. Takže skutočná sila človeka, bratia a sestry, nie je v tom tele, ktoré máme. Ja viem, že to telo je to, čo najviac evidujeme v našom živote, že staráme sa o svoje telo a snažíme sa dať tomu telu, čo mu patrí, aby to telo bolo dostatočne silné. Ale v skutočnosti nie je telesná sila. Ani nič, čo sa týka telesného človeka, nie je to, čo nám naozaj dáva silu, aby sme boli zdržanliví, aby sme boli tí, ktorí sa vedia ovládať. Ale tá sila je v našom vnútri. Tá sila je v našom vnútri. A chcem prečítať jeden verš, ktorý hovorí apoštol Pavol v druhom liste Korintianom. Takže druhý list Korintianom, 4. kapitola, 16. verš.
Preto neochabujeme a hoci náš vonkajší človek chradne, náš vnútorný sa zo dňa na deň obnovuje. A áno, budeme hovoriť o tej nezdržanlivosti, ale predtým chcel by som položiť taký základ, aby sme si uvedomili, že čo vlastne potrebujeme, kde sa máme zamerať, aby sme vôbec dokázali mať tú silu byť zdržanlivý, tú silu byť ľudia, ktorí sa vedia kontrolovať, ktorí sa vedia ovládať a ktorí nie sú otrokmi, hriechu otrokmi svojich žiadostí a iných záležitostí, ktoré mnohé sa nás snažia uchopiť. Takže Pavol píše, preto neochabujeme a hoci náš vonkajší človek chradne, náš vnútorný sa zo dňa na deň obnovuje. A chcel by som, aby sme sa z takých dvoch uhlov pohľadu pozreli na toto Božie slovo. Jeden uhol pohľadu je taký ten prirodzený. Taká v tej prirodzenej oblasti. Vonkajší človek. Vonkajší človek je to, čo vidíme. To, čo vidíte. Naše telo. Ten telesný človek. Organický človek. To je vonkajší človek. A o ňom vieme samozrejme mnoho, lebo veľmi sa zaujímame o tie svoje tela. Biblia hovorí, a sám Pán Ježiš hovorí, že človek sa stará o svoje telo. Sú len nejaké výnimky, keď človek naozaj možno nie je celkom pri zmysloch, aby sa nestaral. Každý človek, ktorý má rozum, sa stará o svoje telo, stará sa o to, aby telo fungovalo, staráme sa o to, aby sme jedli, aby sme pili, aby jednoducho telo žilo. Niekedy sa staráme aj o to, aby naše telo bolo silné, aby malo dobrú silu, aby sme mali zdravie. Ale k tomu poviem len toľko, že nech akokoľvek, bratia a sestry, o toto telo sa budeme starať, to všetci uznáte a uzná to aj každý človek v tomto svete, že telo je smrteľné. Telo je pominuteľné. Akokoľvek sa budem snažiť, toto telo bude chradnúť, toto telo sa bude rušiť, toto telo bude ochabovať. Môžete skúšať všetky možné elixíry mladosti, môžete skúšať všetko, čo sa len dá. Poviem to, každému starý človek by vám to vedel potvrdiť. Mal si 20, mal som 30, mal som 40 a zistíš, ako tá sila toho tela ide dolu. Čokoľvek urobíme, to telo nevydrží. Peter, apoštol Peter hovorí prvý list Petra 1:24, lebo každé telo je ako tráva a všetka jeho sláva ako kvet trávy. Tráva uschne, kvet opadne. A potom to tam ďalej pokračuje, že ale Božie slovo zostáva na veky. Ale chcem, aby sme sa zamerali alebo pozreli sa na to, čo tam je napísané v tej prvej časti, v tomto verši. Každé telo je ako tráva a sláva tohto tela, sila tohto tela. A to všetko, čo toto telo predstavuje, to je ako kvet trávy. A všetko to raz vyschne, všetko to raz opadne. A predsa sme ale tam čítali, apoštol Pavol hovorí, neochabujeme a hoci teda aj toto telo chradne, ako je to potom možné, že ak toto telo sa predsa len ruší, ak toto telo postupne naozaj stráca svoju silu, predsa len my ju nemusíme strácať. Prečo? Pretože si uvedomujeme, že nie je tu len vonkajší človek, nie je tu len toto telo, ale je tu aj vnútorný človek. Je tu aj niečo, čo máme vo svojom vnútri a to je naša duša. A naša duša, to sú naše myšlienky, to je naša vôľa, naše emócie. Ja viem, že ľudia prirodzení nechcú prijať, že je niečo ako duša a už vôbec nie, lebo ešte okrem duše je tu aj duch. A duch je práve to, čo Boh vdýchol do nás. Ak sme na tomto mieste znovu zrodení, tak ten náš duch je živý. Každý človek dostal ducha, ale stal sa duchovne mŕtvým, keď zhrešil, alebo ak ostal v hriechu. Ale my verím, že neostávame v tom starom. A preto máme aj niečo, čo je v našom vnútri. A teda naša myseľ, naša vôľa, naše emócie, náš duch. A toto všetko, napriek tomu, že telo slabne, toto všetko sa môže stále obnovovať a stále môže mať silu. Ty môžeš byť silným človekom.
A to je, to je to, čo je Božia vôľa pre nás, aby sme boli silní. Ale nehľaďme na tú silu, ktorú máme v tele. Ja viem, že sa sťažujeme veľakrát, aké je to naše telo slabé. Mladí ešte nie, tí ešte si myslia, že sa to nikdy nezmení, ale tak vám poviem, neviem, či je to dobrá správa, ale zmení sa to. To telo bude slabnúť, ale nemusí slabnúť tvoje vnútro. Ten vnútorný človek, ten sa môže obnovať každý deň. Každý deň môžeme mať novú a novú silu. Pretože tá sila nepochádza z ľudskosti a z ľudskej sily, z ľudskej energie, ale z toho, že sme sa obrátili k Bohu a že sa obrátime k Bohu. Takže aj telo má svoje potreby a je potrebné a môžeme sa mu venovať do istej miery. Prvý list Timoteovi 4:8, lebo telesné cvičenie málo osoží, ale nábožnosť je užitočná na všetko a má prisľúbenie pre terajší aj budúci život. Písmo nám nehovorí, že keď budeš cvičiť telesne, že to je na nič. Nie. Cvičte, ak vládzete, cvičte. Je dobré zdravo žiť, je dobré zdravo sa stravovať, je dobré udržiavať telo v kondícii. Ale vec, že toto nie je to, čo bude mať skutočný osoh pre tvoju, ale nielen budúcnosť. Všimnime si, že tam je napísané, že to duchovné cvičenie, čiže to, že sa zaoberám vnútorným človekom, to má význam nielen pre tú večnosť, ale aj pre terajší život. A tak môžeme posilňovať, môžeme zdravo žiť, ale vedzte, že raz to všetko sa poruší a budeme vidieť vo svojom živote, ako to chradne. Ale vtedy nestrácajme nádej, nebuďme vtedy smutní a nepovedzme si, tak ja už nič, ja už nevládzem. Tvoj duch, to tvoje vnútro stále môže byť silné. Obnovuje sa každý deň. Otázka je ale, čomu venujem svoju pozornosť? A teraz iný pohľad ešte na toto isté slovo, keď Pavol hovorí o vonkajšom človeku, vonkajší človek, môžeme ho brať aj z takéhoto pohľadu, že to je starý človek, že to je hriešny človek. Biblia to nazýva niekoľkými výrazmi rôznymi, napríklad telo hriechu. Starý, neznovuzrodený človek. To je človek, ktorý žije vo svojom živote bez Boha. Boh ho nezaujíma a žije si svoj život. Či je ateista, alebo má akékoľvek iné vyznanie, filozofiu, ak nevydal svoj život Bohu, ale nie hociakému Bohu, ale Bohu, ktorý stvoril túto zem. Bohu, ktorý poslal svojho syna, jediného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý povedal o sebe, Pán Ježiš, ja som cesta, jediná cesta. Nikto nepríde k Otcovi, ak nie cezo mňa. Takže ak sme takto prišli k Otcovi, ak takto hľadáme Boha, tak sme znovu zrodení. Ale dokým nie sme, tak sme stále ten telesný človek. A tento telesný človek je otrokom hriechu. A už prichádzame k tomu, že o čom vlastne hovoríme. Otrok je človek, ktorý nemá silu, nemá moci. Nemá moci nad ničím. Každý ho ovláda. Ovláda ho otrokár. A robí si s ním, čo chce. A on nemá silu. Hoci by aj možno chcel, ale nemá. A v Rimanom 6. kapitole v 6. verši čítame. Vieme, že náš starý človek bol ukrižovaný s ním, aby bolo hriešne telo zničené, aby sme už neotročili hriechu. Hovorí o Pánovi Ježišovi Kristovi. Hovorí to, čo som už spomínal. On bol ukrižovaný. A to nie je preto, aby my sme si to pripomínali možno raz do roka, ako nejakí nábožní kresťania, že kedysi bolo nejaké ukrižovanie a nejaká veľká noc a potom nejaké vzkriesenie. Ale on zomrel za naše hriechy. Ale tak, ako on zomrel, aj my, ten starý človek zomrel s ním, aby sme už viac neboli otrokmi hriechu. Aby sme neboli bez seba ovládania. Aby sme neboli slabí voči hriechu. Aby sme neboli bezmocní voči hriechu. A tak ten starý človek, ten vonkajší starý človek sa musí postupne rušiť, musí sa umenšovať. Viete, ako povedal Ján Krstiteľ, ja sa musím umenšovať, aby on mohol rásť. A viete, a to je princíp pre nás. Ak sa neumenším, ak ten telesný človek stále, ten vonkajší človek bude stále mať prioritu v mojom a v tvojom živote,
tak možno budeme silní v očiach tohto sveta, ak dokážeme nejak fungovať, možno budeme mať nejaké meno medzi ľuďmi, ako to je silný človek, ale v skutočnosti duchovne budeme slabí. A nebudeme vedieť sa zdržiavať veci, ktorí sa máme zdržiavať. Nebudeme vedieť sa ovládať pri veciach, pri ktorých sa máme ovládať. Jednoducho budeme slabí. A preto je to dôležité, na čo sa zameriavaš. Na toho vnútorného človeka alebo na toho vonkajšieho. Ten vonkajší musí chradnúť, vonkajší sa musí umenšovať, vonkajší musí to telo hriechu, ako tam sme čítali, hriešne telo musí byť zničené. Nedá sa to urobiť zo dňa na deň. Keď sme aj uverili v Pána, neznamená to, že sme hneď sa stali úplne bezhriešnými. Boh jednal s našimi hriechmi a odpustil nám naše hriechy. Ale dal nám práve ten nový život. A sila toho nového života nie je v tele, ale v tom vnútornom človeku. V tom vnútornom človeku. A teda ten druhý pohľad na toho vnútorného človeka, to je duchovný človek. To je, Peter o tom hovorí, že to je skrytý človek srdca. To je to nové stvorenie, čo vyznávame. To je v skutočnosti vnútorný človek. My musíme prestať, bratia a sestry, ako veriaci, sa vnímať iba ako telesní ľudia. Musíme vedieť, že v nás je niečo, čo je veľmi podstatné pre náš život. Áno, zasahuje to aj túto oblasť života, kde sa pohybujeme teraz, ale má to zmysel aj pre večnosť. A sila toho vnútorného človeka, to je dôležitá. To je dôležité. Všetci sme boli slabí a všetci sme boli otrokmi hriechu, ako to tu hovorí Božie slovo. Všetci sme boli tí, ktorí sa nevedeli ovládať. Jednoducho svoje žiadosti a to všetko, čo sme mali, sme naplňali. Ani sme nad tým nerozmýšľali, že by to nebolo dobre, ale boli sme otrokmi. A čo neovláda nás, tak vtedy to my vieme ovládať. Ale ak my nevieme niečo ovládnuť, to ovládne nás. Takže aj Efežanom 2.3 je napísané, keď hovoríme o tých ľuďoch, ktorí aj teraz tak žijú, aj my sme tak žili, medzi nimi sme kedysi žili aj my všetci, keď sme podľa žiadosti svojho tela robili, čo telo chcelo a mysel. A tak sme boli od prírody deťmi hnevu ako ostatní. Všetci sme boli takí. Robili sme to, čo chcelo telo. Telo povedalo, urob to a ja som to urobil. Nemal som silu neurobiť to. Mysel povedala, urob to a ja som to urobil. A hovoríme o hriechu. Hovoríme o tom, čo nie je Božia vôľa pre život človeka. A samozrejme, ak niekto neverí v Boha, tak sa týmito otázkami nezaoberá. A preto toto nie je slovo pre neveriacich ľudí, ale pre nás. Ak sme uverili v Boha, musí nám záležať na Božej vôli. Aká je Božia vôľa? A Božia vôľa je to, aby sme vedeli sa ovládať. Aby sme vedeli ovládať sa. To, viete, niekedy kresťania žijú v takej domienke, že keď som dal život Pánovi, on ma bude teraz ovládať a ja už nebudem hrešiť. A ak som zhrešil, tak poviem, Pane, a prečo si ma neovládol? Ale Boh nie je master of puppets. Viete, to takí Angličania to používajú, tento výraz. Nie je bábkár, ktorý, viete, by vás viedol, tak tu je hriech, ja ťa budem viesť ako bábiku a navediem ťa niekde inde, aby si nevošiel do hriechu. To je tvoja a moja úloha. Ľudia hovoria o Bohu zle, a myslia si, že Boh je ten, ktorý riadi tento svet a pretože sa tak zle deje v tomto svete, tak to je Božia vina. Nie. Boh dal tento svet do ruky človeku a dal človeku slobodu. A my by sme mali ďakovať Bohu za slobodu, ktorú máme. A v tejto slobode môžem hrešiť, lebo jednoducho nedokážem ovládnuť ten hriech, alebo v tej slobode, ak sa nechám povzbudiť Pánom a viesť Pánom a naplniť jeho duchom, tak môžem byť silný. Preto už možno lepšie chápeme slova, ktoré hovorí apoštol Pavol 2. Korintianom 12.10, lebo keď som slabý, vtedy som silný. To je zaujímavý paradox, že? Ako môže niekto povedať, že tak som slabý, tak buď si slabý, alebo si silný. Pretože on neporovnáva
telesné s telesným, ale porovnáva toho vnútorného človeka, toho vonkajšieho. Keď ten môj vonkajší človek je slabý, vtedy ten môj vnútorný človek je silný. A toto je, viete, to je dôležité pre nás si uvedomiť, to je ako na váhach. Pretože to platí aj opačne. Ak je môj telesný človek silný, vtedy som vlastne slabý. Môžem mať svaly, môžem mať moc, môžem mať všetko, čo človek môže mať. Môžem mať autoritu, môžem mať čokoľvek, akúkoľvek silu, ktorú môžem použiť. Ale v skutočnosti som slabý. A neviem sa zdržať, neviem sa ovládať. Duchovne som slabý. Takže keď Pavol hovorí, keď som slabý, vtedy som silný. To je povzbudenie aj pre nás. Nedívajme sa na to, že ako to telo naše vyzerá, nevenujme mu príliš veľa času, veľa pozornosti. Ono si stále bude pýtať pozornosť. Ale viete, že aj duch a ten vnútorný človek si pýta pozornosť. A koľko času tomu dávame? Keď by som mal percentuálne si to porovnať, koľko času venujem tomu telesnému človeku a koľko tomu duchovnému. A potom sa sťažujeme, že sme slabí. Pane, toto som upadol, tamto som spravil, odpusti mi, pane, ja som už taký, ja už to nevládzem. My potrebujeme vedieť, že ten duchovný človek má silu, aby nebol ovládaný ničím. Má silu, aby sa vedel zdržať pred každým hriechom. Má silu, aby vedel ovládať každú žiadosť. A teraz teda, keď nám Božie slovo hovorí, že ľudia budú nezdržanliví. To, čo vidíme, vidíme túto nezdržanlivosť. Ale my potrebujeme sa zdržať, my potrebujeme vedieť, kde je tá sila. Takže teraz sme si povedali, sila je v našom vnútornom človeku. Nie v tom vonkajšom, ale v tom vnútornom. Aby sme vedeli robiť dobré rozhodnutia, aby nič neovládalo moje rozhodnutia, aby nič neovládalo moje myšlienky, aby nič neovládalo moje slova. A aby nič neovládalo moje skutky. Naopak, aby my sme dokázali toto všetko ovládnuť. 1. Tesalonicanom 4, 3 a 5. Poviem, niekoľko oblastí by som chcel, ono, tá téma je široká a všetko sa nedá vmestiť do jednej kázne, ale na niekoľko oblastí by som chcel, aby sme sa pozreli, ktoré sú výzvou pre nás v tejto veci sebaovládania. A prvá oblasť je sexuálna oblasť. Asi to každému je zrejme, alebo to vás prvé napadne, keď niekto povie, že on je nezdržanlivý, alebo keď sme čítali, že ľudia budú nezdržanliví. Netýka sa to len tejto oblasti, ale týka sa to aj tejto oblasti. Takže niekoľko vecí budem hovoriť. Na niektoré oblasti sa pozrieme, nie sú podľa poradia dôležitosti, že jedna je dôležitejšia a druhá nie. Je to niečo, čo chcem, aby zaznelo, aby sme si dávali pozor. Takže, 1. Tesalonicanom 4, 3, 5. Lebo to je Božia vôľa, vaše posvetenie. Aby ste sa zdržiavali smilstva, aby každý z vás vedel so svojou nádobou zaobchádzať v svetosti a v úcte. Nie v náruživej žiadostivosti ako pohania, ktorí nepoznajú Boha. To je vôľa Božia, vaše posvetenie. Čo je to posvetenie? Svätý znamená oddelený. Boh je svätý v tom, že je oddelený od všetkého. Boh je úplne iný ako človek, úplne iný. Boh je mimo všetkého, stojí nad všetkým a to je svätý. A vaše posvetenie, naše posvetenie znamená naše oddelenie. Oddelenie sa pre Boha, ale oddelenie sa aj od hriechu. A zvlášť smilstvo. Aby každý z vás vedel mať svoju nádobu, toto je moja nádoba. Vy máte svoje nádoby. Aby každý vedel ovládať túto nádobu. Aby neboli ste nezdržanliví, neboli ste ako pohania, neboli ste bez sebaovládania, bez disciplíny v tejto oblasti. Viete, sme tu ľudia, mladí, starí, ale pre každého to platí. Takže žiadny sex mimo manželstva, žiadny sex pred manželstvom, lebo to je nezdržanlivosť.
To je nezdržanlivosť. A samozrejme, viete, dnes, čo počúvame v dnešnej dobe, svet chce mať slobodu. A slobodu aj v tomto. A žije si v tejto slobode a preto to vidíme stále viac a viac. Vidíme tieto veci, ako sa dejú. Ale my si dávajme pozor, pretože potrebujeme to ovládnuť. Táto žiadosť príde do života každého z nás. Ale my potrebujeme ju ovládať. My potrebujeme zdržanlivosť aj v tejto oblasti. A to už nehovorím o sexe medzi mužom a ženou a ženou, čo dnes takisto je pokladané za normálne. A keď budete o tom hovoriť, budete ľudia, ktorí sú neznášanliví, budete ľudia, ktorí ste z akej minulosti, ale nakoniec budete aj ľuďmi, ktorých vypnú. A odstavia vás, pretože ľudia to nechcú toto počúvať. Pretože táto nepravosť tu je. A tak potrebujeme sa zdržovať. Samozrejme, netýka sa to len sexuálnej oblasti. Tam sú tie náruživé žiadosti. Žiadosti môžeme mať veľa. Ale chcem vedieť, Pane, aká je tvoja vôľa. A my ju vieme. Lebo čítame Božie slova, vieme, aká je Božia vôľa. O nič ťa Boh nechce ukrátiť. O nič. Každú žiadosť človeka Boh chce naplniť v pravý čas, v pravej chvíli. Ale mňa nebude nič ovládať. Pavol hovorí, všetko môžem, všetko smiem. Ale mňa nič nebude ovládať. Ale ja budem to ovládať. Takže tu máme túto sexuálnu oblasť a sú aj iné oblasti, ktoré tu sú, lebo tie žiadosti, ktoré človek môže mať, tá náruživá žiadosť, môže byť všeličo. V Rimanom 3:13-14 čítame, ale oblečte si Pána Ježiša Krista a o telo sa nestarajte tak, aby v ňom vznikali zlé žiadosti. Takže dávajme si pozor, že kde je vlastne tá sila, ktorú potrebujeme? Je v tom vnútornom človeku. Ale ak sa budem príliš veľa starať o telo, všetci sa potrebujeme starať o telo, aby telo fungovalo. Ale ak mu budem venovať príliš veľa pozornosti, tak zrazu zistím, že má nejaké žiadosti a zrazu zistím, že ja ich neviem ovládnuť. Prečo? Opäť preto, že to je ako na váhach, lebo telo má veľkú váhu pre mňa a ten vnútorný človek je slabý. Takže dajme si pozor. Táto sexuálna oblasť, budeme sa s tým stretávať stále vo svojom živote. A ja viem, možno sa v niektorých cirkvách o tom ani nehovorí, alebo je to téma, ktorá je tabu, ale pre nás to nie je tabu, pretože písmo o tom hovorí veľa. Takže ste tu mladí, slobodní, sme tu manželia, musíme si dávať pozor. A táto sila vychádza z toho, ako dokážeme duchovne rásť. Ako dokážeme sa zameriavať na toho duchovného človeka. A aj ostatné žiadosti. Môžeme spomenúť, sú to žiadosti, niektoré žiadosti ľudí doslova zväzujú. Doslova s nich robia otrokov. Doslova závislí sa stávajú. Cigarety, alkohol, drogy. Opoviete si, no toto, nám to nemusíš hovoriť. Všetko, čo ma ovláda, všetko, čo robí v náruživej žiadostivosti. Každý, alebo väčšina z týchto ľudí zo začiatku tvrdí, ja to ovládam. Ja mám nad tým kontrolu. A nakoniec zistí, že nad tým kontrolu nemá. A väčšina prípadov, nie cigariet, tam sa stane, že sa ľudia proste zaprú a prestanú fajčiť. Ale väčšina prípadov alkoholikov a tých, ktorí užívali drogy, väčšina prípadov ide postupne dole a dole. Končia len horšie a horšie. Nelepší sa to. A ak sa nejaký alkoholik nestal alebo prestal byť alkoholikom, tak preto, že sa liečil násilným spôsobom, to nebola jeho vôľa ovládnuť. On to nedokázal ovládnuť. A často sa stáva, že znova do toho upadne. Rovnako ako to je aj s drogami. Potrebujeme tomu rozumieť a potrebujeme o tom hovoriť, lebo my máme deti, ktoré vyrastajú a potrebujeme im o tomto hovoriť, že aké je tu toto nebezpečenstvo. Ďalšia oblasť je myseľ. Viete, no tak, na čo ja myslím, do toho vás nič a mne to je, čo ja myslím, to je neškodné.
No to nie je neškodné. Pretože myseľ, čítali sme tam, že robili sme kedysi to, čo chcelo telo a čo chcela aj myseľ. Aj myslo, tam to začína. Tam prídu tie myšlienky. Viete, že pán Ježiš povedal, ak by niekto cudzoložil so ženou, alebo zosmil, čo je len v mysli, alebo aj naopak, hej, to je jedno. Ak len v mysli, už je to. Ako keby si to vykonal. Tam to začína. A tak si potrebujeme dávať pozor, ako ovládam svoju myseľ, ako ovládam svoje myšlienky. Božie slovo nám hovorí, že my, keď sme uverili, tak zmenila sa nám myseľ v momente, dovtedy sme mali myseľ tela. To je to, čo chcelo telo. Myseľ tela. A myseľ tela znamená smrť, tak hovorí Božie slovo. Ale myseľ ducha znamená život. A my sa potrebujeme premieňať obnovením svojej mysle. Na to práve, čo sa nedá robiť, keď sa budem starať o vonkajšieho človeka, ale práve toho vnútorného. My potrebujeme premýšľať nad tým, že čo mám za myšlienky. A písmo vám hovorí, že máme podriadovať myšlienky do poslušnosti. Jednoducho, nedovolím každej myšlienke, aby vo mne rástla. Už kde si to bolo povedané veľakrát, určite ste to počuli, že tie zlé myšlienky to sú ako vtáci, ktorí lietajú okolo teba. Nemôžem zabrániť tomu, aby tí vtáci tam lietali. Ale ja môžem zabrániť tomu, aby si urobili hniezdo na mojej hlave. Takže myšlienky. Filipánom 4.8. Máme radu, čo máme robiť. Filipánom 4.8. Napokon, bratia, upriamte svoju myseľ. Upriamte, vy upriamte. Nie, že to mi je jedno, čo mi chodí hlavou. Nie, upriamte svoju myseľ na všetko, čo je pravdivé, čestné, spravodlivé, čisté, láskyhodné, úctyhodné, to, čo je cnostné a chválihodné. Joj, keď mne také myšlienky prichádzajú, ty uprav tú myseľ. Ale sám musíš byť na to silný, musím byť na to silný. A môžem cvičiť, koľko chcem, môžem mať svaly, aké chcem, ale moju myseľ neviem ovládnuť. Ale ak duchovne cvičím, ak duchovný človek rastie vo mne, ak ten sa obnovuje, ak ten má silu, tak dokážem upriamiť svoju pozornosť. Aby som nemyslel na to, čo nie je pravdivé. Koľko rozmýšľate nad tým, rozmýšľame nad tým, čo nie je pravda, pretože sme počúvame všetko možné dookola a viete, koľko klamstiev počúvame. Ani neviete, koľko klamstiev počúvame a upriamujeme svoju myseľ na to. Upriamujeme svoju myseľ na nečestné veci, nespravodlivé, nečisté, neláskavé, neúctyhodné, necnostné. Také, čomu nemožno dať chválu. Ale toto znamená, že sme slabí. Že sa nevieme ovládnuť, že nevieme ovládnuť svoju myseľ. Nevieme sa zdržať týchto myšlienok. Ale písmo nám hovorí, Boh nás pozbudzuje, Pán nás pozbudzuje, upriamte svoju myseľ. Vy to robte. Vy máte tú silu to urobiť. A budete ju mať, keď budete nerobiť telesné cvičenie, ktoré málo čo osloží, ale budete sa venovať tomu duchovnému. A viete, to znamená čítať Božie slovo. To znamená modliť sa, to znamená byť v spoločenstve bratov a sestier. Veľa toho, čo Boh nám povedal, čo je nám na dobré, čo môže budovať v nás toho vnútorného človeka. Je to dôležité. A inými slovami to hovorí list Kološanom 3.2. Myslíte na to, zase myslíte. Ty to musíš urobiť, ja to musím urobiť. Myslíte na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Inými slovami, myslíte na tie nebeské veci, myslíte na tie Božie veci, nie tie pozemské. Áno, toto vyzerá ako príliš tvrdé, vyzerá to tak príliš náboženské, vyzerá tak príliš asketické, vyzerá to až fanatické, tak nie, my všetci žijeme v tomto svete. Všetci sme tu a všetci nemôžeme sa oddeliť od tohto sveta. Potrebujeme neupadnúť do nejakého naozaj extrému. My tu žijeme, musíme pracovať, musíme robiť, čo máme robiť, aby sme živili svoje rodiny, aby sme fungovali ako treba, aby sme naplňali veci, ktoré
tu máme, musíme sa, alebo mali by sme sa starať aj o seba, starať o to, aby jednoducho sme nehumplovali toto telo vedomé, alebo aj nevedomé, ale to všetko je v poriadku. Ale ak ostaneme len pri tom a budeme sa len na to zameriavať a zabudneme na toho vnútorného človeka, tak potom budeme slabí v tom seba ovládaní a nebudeme sa môcť ovládať. Takže myseľ, na čo myslíme, bratia a sestry, na čo myslíš? V tejto chvíli na čo myslíš? To neznamená, že ak myslím na to, že čo budem mať na obed, že ma tá myšlienka ovláda. Hovoríme o nečistých, vo väčšine o nečistých myšlienkach. O myšlienkach na hriech. O myšlienkach, ktoré by sme mali ale ovládnuť. A ktoré by sme mali jednoducho vypustiť. Ako nemyslieť na zle? Ako nemyslieť na zle? No tak, že budeš myslieť na dobre. Proste nahradíme to myslenie. A nakoniec, aj keď to nie je posledné, určite sú tam aj ďalšie veci, nakoniec náš jazyk. Ako viem sa zdržať, aby som nepovedal, čo nemám povedať? Aby som ovládol svoj jazyk. Hovorili sme minulý týždeň o ohováraní. Samozrejme vieme, že jazyk hovorí to, čo je v srdci. Ale jazykom to vyjde von. Tak čo s jazykom? Vieš ovládnuť jazyk? Vieme ho ovládnuť? Jakub, keď budete čítať Božie slovo, list Jakuba, sa dosť zaoberá témou jazyka. Jazyk je častá téma v Božom slove. Viete, že život a smrť človeka je v moci jazyka. Znamená to v moci tých slov, ktoré hovorí, to, čo vyznáva, to, čo rozpráva. Takže ako je to s nami? Jakub hovorí v 3. kapitole v 2. verši. Veď všetci sa prehrešujeme v mnohom. Kto sa neprehrešuje slovom, je dokonalý muž, schopný udržať na úzde aj celé telo. V mnohom sa prehrešujeme, v mnohom klesáme. Ale človek, ktorý vie ovládnuť svoj jazyk, a potom, keď budete čítať ďalej ten kontext, tak tam uvidíte, že sa venuje jazyku. Jazykom. Ak vieš ovládnuť jazyk, jazyk je ako malé kormidlo na lodi. Dáva takýto príklad. Ľudia, ktorí to čítali v tom čase, v tej dobe tomu rozumeli. Loď, a aby mohla dobre ísť, malé kormidlo ju riadi. Kam sa zatočí to koleso, tam tá loď ide. A takto je to aj s nami. Jazyk riadi a môže nás doviesť na miesto, kde by sme nechceli byť. Takže ak dokážem ovládnuť jazyk, ak dokážem byť zdržanlivý v tom, to je víťazstvo moje aj tvoje. To je niečo, čo potom vlastne pomôže celé moje telo zúzdiť. Takže sú tu výzvy pre nás, bratia a sestry. Ohľadne zdržanlivosti. Ak nemám problém v jednom, to neznamená, že nemôžem mať problém v druhom. Premyslíme si teraz, v tejto chvíli, skúsme na chvíľu premyšľať nad tým, ako je to so mnou, s mojou zdržanlivosťou, ako je to so mnou, ako sa ja viem ovládať, ako ja viem duchovne rozsúdiť veci a rozlíšiť, čo môžem a čo nie. Všetko to je o tom, že Boh nám dal slobodu. A dal nám silu a dal nám moc, aby nás nič neovládalo. Ešte raz, aj písmo to hovorí, čo ma ovláda, tomu som otrokom. A my nechceme byť otrokmi hriechu, nechceme byť otrokmi zlých vecí, ktoré hovoríme, nechceme byť otrokmi zlých slov, ktoré hovoríme, zlých vecí, ktoré robíme, zlých myšlienok, na ktoré myslíme. Chceme byť slobodní. Takže to, čo budeme vidieť, a netrápte sa tým, ani nerozhorčujte sa nad tým, keď budete vidieť to, čo sa deje, tá nezdržanlivosť, ktorá tu je, to svet to nazýva sloboda. Ja mám slobodu robiť, čo chcem. Ale my si musíme dávať pozor na to, čo je sloboda, v čom je naša sloboda. Naša sloboda je v Kristovi. Naša sloboda je práve v tom, že sme slobodní od hriechu. A
Aby sme viac neupadali do toho hriechu, potrebujeme vedieť ten hriech ovládať. A Boh to nechal na nás. Nebude to robiť za teba ani za mňa. Nevyhovárajme sa. No, urobil som to, povedal som to, myslel som na to. Prečo mi Boh nezabránil? Tak rozmýšľajú ľudia v tomto svete. Prečo Boh nezabráni, aby sa diali tie a tie a tie zlé veci? Raz každý bude súdený. Každý raz sa nasýti ovocia toho, čo robil. Ale Boh nám dal všetkým slobodu. Aj my, bratia a sestry, máme slobodu. Môžeme sa venovať vonkajšiemu človeku. Je smutné, že sa mi zdá, že ako keby to bolo naozaj to, čomu sa venujeme tak veľa. Keď sa len tak pozrieme na to, kam smerujú naše myšlienky, kam smerujú naše rozhovory a možno aj naše skutky, tak častokrát vidíme, že prioritu má ten vonkajší človek. Ale povzbudenie, alebo ak chcete aj napomenutie dnes, pre nás by malo znieť, že my potrebujeme dať prioritu tomu vnútornému človeku. V ňom je sila. V ňom je sila zdržať sa od každého hriechu. V ňom je sila zdržať sa od každého ohovárania. V ňom je sila zdržať sa od každého zlého skutku, každého zlého slova, každej zlej myšlienky. V ňom, v tom vnútornom človeku. Takže to, že ste tu, je dobré. To, že sme tu, je dobré, lebo toto je čas, kedy práve ten vnútorný človek môže byť budovaný. Takže ak sme dávali pozor a ak sme chodili myšlienkami niekde inde, tak verím, že nám toto slovo prinesie úžitok. Chceme byť tí, ktorí sú zdržanliví. Chceme byť tí, ktorí sa vedia ovládať. Chceme byť tí, ktorí neupadajú znova do tých žiadostí a nežijeme ako pohania, ktorí žijú v tomto svete. My neodsudzujeme žiadneho človeka. Nemôžeš ho ani odsúdiť, pretože on ani nemôže inak žiť. Pretože je slabý, aby mohol odolať hriechu. Pretože je slabý, aby mohol odolať pokušeniu. Ale my už sa nemôžeme takto vyhovárať. Ak poviem, ja som slabý odolať hriechu, znamená to, že som nedal priestor tomu vnútornému človeku. Že sa nezameriavam, že ho nebudujem. Že ho dostatočne nesítim. Nestaram sa o neho tak, ako sa staram o toho vonkajšieho. Takže, dosť bolo povedané. Dôležité je teraz, aby sme urobili reakciu. Viete, Božie slovo má znieť nie preto, aby sme len povedali amen. Respektíve, keď poviem amen, viete, čo znamená amen? Nech sa tak stane. Ale nie, nech sa tak stane u iného človeka, ale nech sa tak stane v mojom živote. Ale tiež potrebujeme potom aj robiť kroky k tomu, že nech sa tak stane v mojom živote. Takže premýšľajme nad tým. Budeme sa teraz modliť. A skloňme svoje hlavy pred Pánom. A možno by to bolo odvážne pred všetkými ľuďmi povedať, že mám problém so sebaovládaním, že mám problém so zdržanlivosťou v tej a v tej oblasti, lebo možno, že sa hanbíme pred ľuďmi. Ale pred Bohom sa nemusíš hanbiť. Ak sú takéto veci v našom živote, je potrebné o tom povedať Pánovi. Je potrebné to vyznať. A zmeniť. Premieňame sa. Obnovením myslenia. A tak zmeníme svoje myslenie. A keď zmeníme svoje myslenie, zmeníme aj svoje konanie. Pane, ďakujeme Ti za Tvoje slovo, ktoré si nám poslal aj dnes. A nie každé to slovo, ktoré počúvame, je možno nejaké uchu lahodiace, Pane. A verím, že aj dnes toto slovo malo čo povedať do nášho života, malo nás to v čom napomenúť, Pane. Ale vieme o Tebe, že toto nerobíš preto, aby si nás zahambil jeden pred druhým, ale že nám chceš naozaj pomôcť. Ďakujeme Ti za to, že my si môžeme uvedomovať, tak ako mnohí si to neuvedomujú, ale my si môžeme uvedomiť toto nebezpečenstvo týchto posledných dní a posledných časov. A to všetko, čo vidíme, Pane, že sa deje okolo nás, že si môžeme uvedomiť, že ak
sa otvoríme týmto veciam, ak dáme priestor týmto veciam, môžu nás zasiahnuť a stávajú sa nebezpečenstvom pre náš život. Ale my chceme, Pane, žiť tak, ako si povedal, že je Tvoja vôľa o nás. Naše posvetenie, naše oddelenie sa od veci tohto sveta. Pomôž nám, Pane, aby každý z nás bol zdržanlivý v sexuálnej oblasti. Aby každý z nás bol zdržanlivý v akejkoľvek inej oblasti, ktorá sa týka žiadostivosti, Pane. A ty žiadosti tela a žiadosti mysle. To všetko, Pane, čo vlastne spôsobilo, že Adam s Evou padli v raji. Ja viem, že si stvoril človeka preto, aby mohol žiť radosný život, aby mohol žiť život požehnaný a o nič ho nechceš ukrátiť a všetko dobré si pre ňoho pripravil. Ale diabol to všetko prekrútil a prevrátil a naviedol človeka k tomu, aby si žiadal a robil to, čo nie je Tvoja vôľa, Pane. V čase, keď to nie je Tvoja vôľa. Na mieste, keď to nie je Tvoja vôľa. A my nechceme, Pane, takto konať. Ďakujem Ti, že si nám otvoril oči skrze Tvoje slovo. Tvoje slovo je sviecou v našom chodníku. Že naše oči sú otvorené, vidíme svoju cestu. A tak nám pomôž, Pane, ak sme príliš veľa času venovali alebo venujeme tomu vonkajšiemu človeku. Nič iné nemôžeme povedať a musíme aj my priznať, že to tak je, že toto telo nebude trvať na veky. Toto telo, nech čokoľvek budeme robiť, akokoľvek ho budeme povzbudzovať. Chceme byť zdraví, áno. Chceme prosperovať. Chceme, aby telo naše fungovalo. Ale ako duchovní ľudia si uvedomujeme, že toto je, Pane, niečo, čo nie je podstatné pre nás, náš život, Pane, do budúcnosti, ale ani nie pre tento čas, Pane. A tak pomôž nám, Pane, budovať toho vnútorného človeka. Pomôž nám robiť veci, ktoré nezarmucujú Teba, nezarmucujú Ducha Svätého, lebo Duch Svätý, ktorý nám bol daný, je práve ten, ktorý nám pomáha duchovne rásť. Nech ten človek vnútorný, nech ten nový človek sa stále obnovuje. Jeho sila nech sa obnovuje dennodenne. Páne, chceme byť silní mužovia a ženy viery, Pane. Takí, ktorí sa naozaj nedajú ničím ovládať, ktorí pevne stoja na tej skale, ktorou si Ty, Pane Ježiš Kristus. Ďakujem Ti, Pane, že toto je cesta, ktorou nás vedieš a chceš nás viesť. A my, Pane, aj teraz na tomto mieste robíme rozhodnutie, že budeme sa viac venovať vnútornému človeku. Že budeme sa viac venovať tomu, Pane, od čoho závisí nielen moje spasenie, ale od čoho závisí aj život tu, ako budem žiť, či budem žiť víťazný život, alebo budem prehrávať a budem otrokom vecí, ktoré sú okolo mňa. Pane, ďakujeme Ti za to, že si k nám dobrý, Pane, a že toto všetko robíš na naše dobro, Pane. A ako synovia a dcery, ako Božie deti, ako sme to vyznávali, aj keď sme spievali, aj dnes, Pane, Ti chceme poďakovať. Poďakovať, že nás vychovávaš ako otec, vychovávaš svoje deti, že si k nám dobrý a láskavý a že toto všetko je na naše dobre. A za to Ti patrí chvála, Pane. Amen.